tunely Prešov sa pri príležitosti Dňa otvoreného tunela premávali bicykle, kolobežky a korčule. Návštevníci mohli zhliadnuť ukážku poskytovania prvej pomoci i ďalšie zaujímavé prezentácie. Mohli tu vidieť sypače, mohli tu vidieť naše špeciálne vozidlo, ktorým čistíme tunely, alebo kosačku, ktorou teraz kosíme svahy a ovládame ju na diaľku. A okrem toho teda videli tu aj zásah prvej pomoci. V rámci akcie mohla verejnosť zhliadnuť strojovňu a operačné stredisko. Nechýbala ani ukážka záchrannej akcie, protipožiarnych opatrení či obhliadka cestných údržbových strojov. Momentálne, ako po mojej ľavej strane môžete vidieť, je vybavenie nášho sanitného vozidla plus figuríny a pomôcky, fixačné, stabilizačné, ktoré používame normálne v teréne. Čo sa ti najviac páči? Záchranári, jeden ukazuje, ako sa operuje, a druhý niečo iné. Že môžem ísť do tunela s bicyklom. Som videl tunel a bolo to super. Nezvyčajná akcia oslovila veľa cyklistov a korčuliarov, ktorí boli s touto akciou veľmi spokojní.